poslanci, milí občania i hostia. Vítam vás na 39. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov 8, 1 ospravedlnený. Na dnešnom zasadnutí sa budeme riadiť programom. Kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov, odpovede na dopyty obyvateľov, schválenie zápisov do kroniky za rok 2017, v pošte máme žiadosti o pridelenie priestorov Dúbovne, požiadal detský folklórny súbor Juráne a polovné združenie Borský svätý Jur podalo žiadosť o znovu prehodnotenie nájomného, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili týmto programom. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pána Jozefa Baláža a pána Petra Haleša. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem poslancov pána Smolára a Hromkovičovú Máriu. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovateľia zápisnice. Ďakujem. Zapisovateľku bude robiť pani Mária Šimková. Magister René Školiak chce obecnému zastupiteľstvu predniesť zámer vybudovania priemyselného parku. Týmto mu odovzdávam slovo. Nech sa páči. Na využitie plochy pod listom vlastníctva 1776 katastrálnym územím Borských svätý Jur, ktoré sa nachádza na rozhraní medzi riekou Myjavou a Kútmi. Toto miesto by sme chceli využiť ako na priemyselný park, ktorý by nemal žiadnym spôsobom nejak zasiahnuť do koloritu obce, nejakým spôsobom, lebo sa nachádza vlastne na úplnom okraji. Skôr, keby niekoho mal mať nejaké pripomienky, je to obec Kúty. Nie som veľký rečník, aby som niečo k tomu rozprával, snažil som sa vám preto poslať všetky tie veci, ktoré tomu vplývajú na to, aby sme mohli pokračovať a zmeniť a meniť územný plán, lebo prvý náš návrh bol zmena územného plánu, ale tiež sa to týkalo len čiastočne. Čo sa týkalo obce, tým pádom som museli prehodnotiť nejakým spôsobom na záver a preto vás žiadam, na schválenie nejakého uznesenia. Tým pádom predkladám žiadosť na to, aby sme mohli pokračovať ďalej v tom, aby sa mohol ten územný plán zmeniť a aby sme mohli vypracovať či všetky tie podklady, ktoré k tomu potrebujete, aby ten územný plán sa mohol zmeniť. Jedná sa o lokalitu, ktorá má rozlohu 38 hektárov. Mohlo by sa tam vybudovať logistické alebo priemyselný park, kde by bolo našlo zamestnanie okolo 400 obyvateľov. Nemuselo to byť žiadne z obce, ale tým pádom by sa tam zväčšila pre vás či už nejaký ekonomický zámer. Na tom mieste sa nachádza elektrika, je tam voda. Čo sa týka povodňového stavu, je to dostačujúce miere na to, aby sme vedeli každú vodu využívať. Všetko by sme mali byli vlastne pomocou EA, lebo tých pomovať nemusíme osloviť. Ale na to, aby sme nemuseli na začiatku nie, že nemuseli, ale aby sme nevyložili na začiatku veľký finančný odnos spolu s mojimi tichými spoločníkmi alebo investormi, ktorí sa pohybujú niekoľko tisíc eur. Na takýto logistický park potrebujem vlastne od vás všeobecný súhlas, lebo ja nechcem nič robiť voči obci, ale ja skôr chcem pomôcť tomu, že ten pozemok je na dobrej lokalite, aby mohol využiť na to, aby bol prospešný pre obyvateľov. Asi to odpovedá, ja si myslím, že nemám tam, keď sa chcete niečo spýtať, tak veľa z toho mám hoci, čo odpovedať. Ďakujem, pekne za slovo. Pýtam už pred začatím, že či už ste robili niečo podobné, také sú nejaké projekty, prípadne kde sú takéto projekty realizované? Zatiaľ som nestávali len vlastne všetko z kavici. Ja väčšinou robím, mám nejakú jednu firmu, ale všetky spoločnosti, ktorí majú o to záujem, tak sa jedná o národné spoločnosti, teda viem, že má záujem byť na šefle, možno na nejaký logistický park, s tým, že by nemal svoje prekladisko, to je jeden z tých partnerov, ktorý by tam mohli, potom je to agentúra Sario, ktorá má
niečo na takéto veci, s týmto sme komunikovali s Dom, v zmysle, že my to vieme vybudovať. A je len na nás, či pojedinci z eurofondy alebo spoločníci, ktorí v tom sú, zainteresovaní majú po Slovensku postávaných pár nejakých vecí, či je to rozhodne, alebo v tomto, ale zatiaľ je to len v konkrétnej rovine, pokiaľ my máme priamo, jak to bude vyzerať na kreslenú štúdiu, to na základe odvisia, tak neviem povedať presne, a my sme sú nejakým spôsobom k tomu odvisia. Ešte otázka je, či by to malo transitovať, alebo respektíve malo by napájené na dopravu z obce to? Nie, absolútne nie, na všetko je vlastne podľa štúdie, ktorú vypracoval aj, ktorá tu teda ešte nie pán Lindár, ktorú som nedal do bytve išlo z diaľnice. Je to dostatočne s tým, že sme schádzali z diaľnice, tým, že tam vybudovali dokonca nový most pri Slovnávke, takže vlastne, aby som sa vedel, že sami kamiony alebo veci, ktoré vlastne boli do priemyselného parku, ktoré by som dokonca nemusel využívať ani nejaké pohodiové záležky. Zatiaľ sú tam nepriazdové cesty, ktoré sú voľné. Vedeli by sme to možno z obcov kútisku. By som, keby sa na niečo ešte tak riešim s majiteľmi, ktorí sú priamo v kútove, teda vzdialené zdenia, ale ešte by som nezasiahal dopravnú situáciu, absolútne žiadne nepredu by nešla cez Bosný Svetý. Čiže by som to zvýšil tešiť. To je 100% možno, že garantuje už teraz. Ja vlastne priemyselný pár mám vybudovaný na to, aby tie išli skôr na Českú a Rakúsku stranu. Chcem sa spýtať, vy máte ešte nejaké štúdie alebo niečo také k dispozícii? Zatiaľ nie, lebo je to veľká investícia, tak nie o tom, ja musím rozprávať tie veci. Máme rozpracované s tým, že ten barikár vlastne robí obchvat, všetky obchvaty robí hodiče alebo obchvat v Skalice, takže on sa v tejto problematike by znal, mi dopredu povedal, jak by sme to vedeli využiť na to, aby neovplyvnilo hodiče, aby sa s ním dopravil, čo sa týka či škúto, alebo sa tá firma chystá, to máme tie napísané vlastne. Oni to robia vlastne všetko do toho práci, ktorý máme. Sú na prvom nejakých 20 rokov. Ale nie je to ešte. Preto mi aj on vlastne vie všetky tie vykáca na tie veci. Dobre, ďakujem. Chce sa spôsobom sa ešte niekto spýtať, pána? Pán Škoda, keď ste hovorili, že obec na Ľudu má snov prospech, tak aký priamy prospech to znamená na čo obec? Daň. Tam je to napísané, má to napísané, že tam priamy daň. Ekonomický charakter. Ja vám neviem presne vyčísť, lebo ja vám neviem zatiaľ povedať, že či tam bude 2400-500 ľudí, ale tých 38 hektárov, keď bude zastávaná plocha, zatiaľ je to polnospodárska, ja musím vyňať, musím nejaký, keď sa zmením zemi, to vám stojí, má to farma, bude stať nemalé peniaze. Ale samozrejme, tie zastávané plochy, sami viete, neviem, ako sa vám pohybujú ceny. V tomto sa neznam. Kupuje zastávaná plocha, poviem príklad 20 hektárov, alebo koľko, že bude tam postavený priemysel, tak si určite viete vyrátať ekonomicky, koľko je sú dane zastávané plochy pre Bosný Svetý. Čiže dalo by sa to takto asi hodnotiť. Samozrejme, neviem dopredu, či to bude 10 hektárov, 12, koľko, ale určite to bude dostatočne veľká plocha na to, aby bolo priateľné. Nemyslím si, že Bolský Svetý Úr má niekde na mieste logistický park alebo priemyselný v takom rozsahu, čo by dokázal priniesť takú ekonomickú silu, bez toho, aby zasiahol pomoc. Mm-hmm. Čo tu je? Dobre. Pán Škoda, my ďakujeme za prednesenie zámeru. Obecné zastupiteľstvo zodpovedne pristupuje k návrhom a preto sa touto problematikou budeme zaoberať. Ja by som navrhovala poslancom na pracovné poradie. Na ďalšie pracovné poradie, ktorú chcela som navrhnúť poslancom v záverečnej časti, by sme mohli mať 24. pondelok. Prosím, pozrite si tento termín. Takže ďakujeme vám. Dobre, dohodneme si termín. Že by nám toto potom aj domyslia stavebná a takisto aj dobu rozvoja dávajú viacej čestov. Áno, však, keby budeme mať viacej... Dobre, ja by keď musím sa niečo podpadiť, keď som chcel mať politika, nejaký štúdy, ktorý pracoval nejakým, ale to je aký problém, a nie je to práve žiadko zúba, že reálne.
nemali finančné ústredky, aký tak náhle dostane, tak je možno začepovať celé nežmeré architektúny si u vás, ako by to malo vyzerať, ale bez vás vlastne to uznesenie, alebo jak zatiaľ vás nič nestojí, len mi dávate šancu, aby si mohol niečo robiť. A potom ja môžem pracovať na tom územnom pláne, môžem byť holisticky a potom mi vlastne vidíte na tom územný plán. Lebo to je ten prvý problém, aby som mohol spraviť. Ten územný plán by ste si financovali? Áno, jednoznačne. Všetko by sme financovali. Opäť by to nestalo nič. To je všetko nachystané tak, ako ja som práve dokonca. Ten pán, čo nám bol územný plán, ja som to s ním priamo preberal. Viem, že sa pridelili územný plán pre elektráre. Čiže by to bol číslo 3, aspoň takýto pán hovoril. Áno. A vlastne on to povedal, akým spôsobom mám fungovať, aby sa na začiatku nevyložil obrovské peniaze. Tak to sme to vlastne prebrali, preto som došiel aj vlastne s tým žiadosťou o to uznesenie. Lebo vy dávate všeobecne mimo súdu, keď to im vyskávate. Dobre, ďakujem veľmi pekne, aby ste mali nejaké materiály, prosím, ďakujeme. Páni z Polovného združenia ma takisto požiadali, aby mohli vystúpiť skorej. Máme tu žiadosť Polovného združenia a žiadajú nás o zváženie schválenej výšky nájomného, bolo to 120 eur za rok, za pozemok vo vlastníctve obce Borský Svätý Jur vo výmere 60 m štvorcových na parcele 1667/20. A prišlo k názoru, že ako pre miestnu fungujúcu neziskovú organizáciu je vami schválená vyššia nájomného vysoká a preto vás zborilo žiadame o znovu prehodnotenie nájomného v danej veci. Základné vybavenie ďakujem a som s pozdravom Stanislav Šimek. Nech sa páči, pán Danek, odovzdávam slovo. Máte nejaký iný návrh? No, návrh môže byť nejaký, záleží na to, na vás, čo schválite, ale jedná sa o to, že čo sa ja aspoň sa dozvedel, že je to schválené na 20 rokov, ale že z možnosťou prehodnotenia každý rok, tak to podľa mňa nepasuje trošku do tej zmluvy. Keď to dostaneme za tú sumu na tých 20 rokov, tak není problém. Nemyslím za 120 eur na 20 rokov, ale každý rok. Alebo správame teda kompromis, dajme to na stovku, ako na rok a budeme tých 20 rokov závodom do stovku. Ale aby to bylo na tých 20 rokov fixované. Možno to je slovník ročného prehodnocovania. Tak, bez toho prehodnocovania, lebo my máme teraz podľa nového musíme hlasiť do prežba. Jedná sa o to, že všetkým nájomníkom musíme platiť nájomne. A my to nestíhame potom všetko vyrovnať. Robíme pro obec zábavy, robíme pro obec všetky akcie, čo nás požiadajú o maso, požiadajú nás o peniaze, všade prispievame. Takže 40, teda 60 rokov tu fungujeme, ja poviem 40 rokov, zobral som si najstaršího so sebou. Treba tým mladším, aby ste nahledli, prosím vás do kroniky a pozrite sa do tú stávate štruktúra, kto stával cestu na tomky a kto stával tú úplne, to sme všetko robili my borovníci, babci, ize. Takže s tým prihľadnutím by som vás žiadal, aby ste to trošku prehodnotili a spravili to ročne za tú fixnú sumu na tých 20 rokov. A navrhujete tú sumu? Prosím, niekomu to je moc, niekomu to je málo. Dajme z teda stovku. Dobre. Samozrejme, že aj my vám vychádzame v ústretí aj obec. Áno, áno. Ale je treba, lebo sú tu, ja tých ľudí to nepoznám, to sú noví ľudia tu a za dvoch roka to môžu byť ďalší noví a tým schváľa zase. Čo ja sa obávate, že by ste nájom zvyšovali. Áno, áno. Áno, áno. Ale teraz poznám všetci, nebojte sa. Asi tak, inak. To vyznielo z tej zmluvy, že to každý rok budú prehodnocovať. Na druhý rok to prehodnocovať a polovica druhých poslancov a bude to 300 eur. Alebo 500 eur. Tak nech nám to ostane na tých 20 rokov tak, jak by to sme si predstavovali. Ďakujem pekne za slovo. Pán Danek, predložil návrh. Máme nejaké zásady narábania s majetkom obce?
ešte, ak môžem, dve slova, že my musíme plánovať dopredu s tým, že tá stovka nás bude stáť určite vydatne. Určite 7 až 10 tisíc eur, to bude stáť. Keď to chceme zrežisovať tak, aby to byť v baráke, by mohlo stáť. Rozumíte mi? Že my nemôžeme s tým hýbať, dokrát máme rok miedy, že tam tých 20 rokov môžeme existovať. Z roku 2018. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalej navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Borskom svätom Jure schvaľuje polovnému združeniu Borský svätý Jur sumu prenájmu parcely registrácie číslo 1667/20 v katastrálnom území Borský svätý Jur vo výmere 60 m štvorcových na dobu 20 rokov vo výše 100 eur za rok. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Zdržal sa? Dobre, ďakujem. Teraz by sme pristúpili ku kontrole plnenia uznesení. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 14. septembra 2018. Uznesenie číslo 59 z roku 2017
V evidencii obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom časti parcely 1667/20 vo výhre 60 metrov štvorcových polovnému združení Borský svätý Jur na dobu 20 rokov. Zmluva s polovným združením Borský svätý Jur ešte nie je podpísaná. Uznesenie číslo 82 z roku 2018 v evidencii obecné zastupiteľstvo súhlasilo so zriadením vecného premena na priznanie práva uloženia inžinierských sietí vo vyznačenom rozsahu podľa biometrického plánu číslo 584 z roku 2017. Zmluva so západoslovenskou energetikou nie je podpísaná. Zatiaľ uznesenie číslo 84, to sme práve zrušili. Uznesenie číslo 105 z roku 2018 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku parcela registra C číslo 432/2 zastávaná plocha a nádvorie vo výmere 22 m štvorcových žiadateľom Rudolfovi Vlkovi a Márii Vlkovej. Obaja tuto Borský svätý Jur číslo 267 za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Kúpna zmluva bola podpísaná 31.7. a návrh na vklad do katastra nehnuteľnosti bol vložený 16.8.2018. Uznesenie číslo 115 roku 2018 obecné zastupiteľstvo v Borskom svätom Jure schválilo program rokovania obecného zastupiteľstva konaného 6.8.2018. Uznesenie číslo 116 roku 2018 obecné zastupiteľstvo schválilo za členov návrhovej komisie Petra Holúbka a Ivetu Kolárovú. Uznesenie číslo 117 z roku 2018 obecné zastupiteľstvo schválilo za ovarovateľov zápisnice Šimona Kadlica a Ľubicu Uhrovú. Uznesenie číslo 119a. A obecné zastupiteľstvo určilo v súlade s paragrafom 11 odstavec 3 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení na celé nasledujúce volebné obdobie 2018 až 2022 počet poslancov obecného zastupiteľstva obce Borský svätý Jur na 9. Uznesenie číslo 119b. Obecné zastupiteľstvo určilo v súhľade s paragrafom 11 odstavec 4 písmeno I zákona číslo 369 o obecnom zriadení na celé nasledujúce volebné obdobie 2018 až 2022 rozsah výkonu funkcie starostu na plný pracovný úväzok. Uznesenie číslo 119c. Obecné zastupiteľstvo určilo v súlade s paragrafom 166 odstavec 2 zákona Slovenskej národnej rady číslo 180 z roku 2014 o podmienkach výkonu volebného práva na celé nasledujúce volebné obdobie 2018 až 2022 jeden volebný obvod. Uznesenie číslo 120 z roku 2018 obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku z parcelného čísla 1026/1 vo výmere 109 m štvorcových z parcelného čísla 1026/4 vo výmere 28 m štvorcových a z parcelného čísla 1019/2 vo výmere 1 m štvorcový Biozmek Kovárovej Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Alene Vinkovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Zmluva ešte nebola podpísaná. Uznesenie číslo 121. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámenu časti pozemku vo výmere 61 m štvorcových z parcelného čísla 1008/1 za časť pozemku z parcelného čísla 1019/2 Biome Kovárove, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Alene Vinkovej. Zmluva ešte nebola predložená. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostáva uznesenie číslo 59 z roku 2017, 82 z roku 2018, 84 2018, 105 z roku 2018, 120 z roku 2018 a 121. Dávam hlasovať to je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem.
Na minulom zasadnutí obecného zastupiteľstva som odpovedal na všetky otázky. Ešte som požiadala pokladničku, aby mi vytiahla z evidencie, koľko sme prijali do pokladne za predaj palivového dreva za rok 2017 a 2018. Palivové drevo v roku 2017 bolo predané za 881 eur. 21.3. sme prijali do pokladne 70 eur, 23.3. 510 eur, 4.4. 205 eur, 20.12. 96 eur. V roku 2018 sme za palivové drevo prijali do pokladne 560 eur. Požiadala som krajské riaditeľstvo hasičského záchranného zboru a stanovisko k čistení studní hasičskou technikou. Bolo mi odpovedané, príslušníci hasičského záchranného zboru nie sú školení konkrétne na čistenie studní. Ak členovia DHZO takéto školenie majú, je potrebné obrátiť sa na veliteľa jednotky DHZO, prípadne sa obrátiť na zriadovateľa hasičskej jednotky. Vysvetlenie pojmu technický výjazd. Pojem zásah definuje platná legislatíva, paragraf 2, odstavec 6, písmena C, zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 314 z roku 2001 o ochrane pred požiarmi. Technický zásah je zásah hasičskej jednotky materiálno-technickým vybavením vo výbave hasičskej jednotky, ktorý neslúži na likvidáciu požiarov pri vykonávaní záchranných prác. Do tejto kategórie spadá napríklad odčerpávanie vody zo zatopených priestorov, odstraňovanie následkov veternej smršte pomocou ručných motorových píl a podobne. Stanovisko k napúšťaniu bazénov. Napúšťanie bazénov nesplňuje atribúty záchranných prác v zmysle paragrafu 2 odstavec 6 písmeno B zákona číslo 314 z roku 2001 o ochrane pred požiarmi. Odčerpávanie vody zo studní je hasičskými jednotkami riešené i v prípade, že prišlo ku kontaminácii, prípadne je potrebné vodu zo studne odčerpať pre vykonanie iného zásahu, napríklad vyslobodenie osoby zvieratia. Zriadovateľom hasičskej jednotky dobrovoľný hasičský zbor obce je v zmysle platnej legislatívy obec, paragraf 33. Obec zriadi naplnenie úloh súvisiacich s likvidáciou požiarov a vykonávaním záchranných prác dobrovoľný hasičský zbor obce. Jednotka dobrovoľný hasičský zbor obce Borský Svätý Jur je v pláne nasadenia síl a prostriedkov zaradená do kategórie E. Podmienky na jej akcieschopnosť a jej úlohy upravuje príloha číslo 1 vyhlášky ministerstva vnútra Slovenskej republiky číslo 611 z roku 2006 o hasičských jednotkách. Vám popisované činnosti, čistenie studní, plnenie bazénov, vozenie detí sa v uvedené legislatíve nenachádzajú. Hasičské jednotky vykonávajú praktické výcviky s materiálno-technickým vybavením vo svojej výbave za účelom získania a prehodenia pracovných návykov s danou technikou. Samostatne alebo spoločne s inými hasičskými jednotkami vykonávajú cvičenia a výcviky. O všetkých plánovaných aktivitách by mal byť zriadovateľ hasičskej jednotky upovedomený a mali by podliehať schváleniu štatutárom zriadovateľa alebo ním poverenou osobou. Čistenie studní, navážanie vody do bazénov pri rodinných domoch a vozenie detí v hasičskom vozidle nie je v súlade s platnou legislatívou na úseku ochrany pred požiarmi ani úlohami hasičských jednotky. Zriadovateľ DHZO tým, že na vami uvádzané činnosti dá svoje povolenie, schváli jazdu, preberá i zodpovednosť za všetky osoby, ktoré v súvislosti s takýmto zásahom vykonávajú činnosti, zároveň preberá zodpovednosť za techniku a prípadne škody spôsobené tretím stranám v súvislosti s vykonávanými činnosťami. Súhlasíme s vyjadrením, že občanom treba pomáhať, hasičské jednotky sú však určené na pomoc pri nežiaducich udalostiach a tie legislatíva presne definuje, činnosť ako čistenie studní, napúšťanie bazénov vidíme ako službu, nie pomoc. Teraz by sme pristúpili k ďalšiemu bodu a je to schválenie zápisov do kroniky za rok 2017. Obec vedie kroniku v slovenskom jazyku na základe zákona o obecnom riadení. So zápismi vás oboznámi kronikárka obce. Takže po schválení bude zápis do kroniky obsahovať 27 záznamov. Je to oslava medzinárodného dňa detí, rybárske preteky, kultúrne slávnosti na Gazárke, hasičský futbalový turnaj,
6. ročník behu Jurským parkom. Detský folklórny súborný ranek oslovuje 5 ročnicu. Súťaž vo varení Gulaša, prvá Jurská Károvica. Senecké divadlo sa predstavilo vlastnou komédiou. Hasiči si pripomenuli 140. výročie svojho založenia. Stretnutie seniorov výsledky volí do orgánu Trnavského samosprávneho kraja. Vyhlásenie najlepšieho futbalistu roka s činnosťou základnej organizácie jednoty dôchodcov Slovenska Borský svet v roku 2015 až 2017. Stolota miestovitu Borský svet Jur, narodenia, umrtia, sobáše, stavebné povolenia, kolobačné rozhodnutia, základná škola s materskou školou, atletický klub Borský svet Jur, dobrovoľný hasičský zbor, Borský svet Jur, miestný spolk Slovenského červeného kríža, futbalový klub Borský svet Jur, výsadná tabuľka futbalového klubu. Polovné združenie Borský svet Jur, život obci v roku 2017, Štefan Maďar, politický vedel komunistického režimu. Ja budem len stručne komentovať zápisy. Oslava NDD oslavuje sa vlastne od 1. júna už od roku 1950. Akcia bola v tomto roku zahájená 3.6.2017 ukážku jazdeckej policie. Po obede pokračovala program o 15. hodiny bábkovým divadlom a sprievodným programom. Rybárske preteky organizátorom bol občianske združenie Hliník. Konalo sa 10.6.2017, výťazom sa stal Alex Krebiak zo Šaštína. Kultúrne slávnosti na Kazárke konali sa 18. júna pre rekreačnej oblasti Kazárka. Slávnosti boli odštartované cyklojazdou o dĺžke 35 km. Sú tu vymenované obce, ktoré vlastne spadajú do tohto regiónu a ktoré sa zúčastnili tejto slávnosti. Našu obec reprezentoval detský folklórny súbor Juránek a cymbalová muzika Juránečka. Hasičský futbalový turnaj konal sa 24.6.2017, vyčastnilo sa hodne sa tímov, celkovo počte 90 hráčov. Sú tu vymenované jednotlivé družstva, aké umiestnenia, aké bol sprievodný program, výťazí, ocenenia a podobne. Šiestý ročník behu Jurským parkom, je tu zaznamenaný celkový počet pretekárov, výťazí, domáci výťazí a jednotlivé kategórie. A na záver vlastne štatistika od roku 2012, teda 20 ročník, ktoré sa u nás spomenú. Detský folklórny súbor Juránek oslavuje 5 ročnicu. Prvé vystúpenie absolvoval súbor 1. mája 2012. Sú tu vymenované rôzne vlastne ocenenia a súťaže, ktoré vlastne ktorých sa teraz súbor zúčastnil. V tomto roku vlastne vznikla aj cymbalová muzika Juránečka, ktorá si vlastne získala dobré meno aj na okolí. Súťaž o verejný guláša sa konala 19.8. Bol to 8. ročník. Výťazkami boli dlhodružstvo Radošky, zložení Renata Hronkovičová, Rozana Kudlová, Radochová a Sonia Chválová, 10 družstiev. Prvá Jurská Károvica konala sa 1. septembra, zúčastnilo sa ho 13 súťažných tímov, výťazí a sprievodný program budú spomenuté. Senecké divadlo sa predstavilo 16. septembra 2017, konalo sa v kinosále kultúrneho domu, predstavenie sa nazývalo Vierná Miera. Hasiči si pripomenuli 140. výročie svojho založenia, konalo sa toto podujatie 21.10.2017, začalo sa to vlastne slávnostnou schôdzou, ktorá sa konala v kultúrnom dome, musí tu vymenovaní všetci hostia. Ocenenia teda členov dobrovoľného hasičského zboru a sprievodný program postupy detský folklórny súbor Juránek a cymbalová muzika Juránečka. Stretnutie seniorov konalo sa 18. októbra. Je to vlastne stretnutie seniorov bohoslovom ako starších ako 65 rokov. Je tu sprievodný program, čo všetko vlastne bolo na tejto akcii. Čo sa konalo? Výsledky volie do orgánu Trnavského samosprávneho kraja. Konalo sa 4.11.2017, začalo to o 7. hodine, ukončilo 22. hodine. Počet voličov, ako vlastne dopadli výsledky hlasovania. Vyhlásenie najlepšieho futbalistu roka
Kona osoba spie v mesiaci november, ktorý bol vlastne spojené s vodami a futbalový klub vlastne zorganizoval aj futbalovú zábavu. Činnosti základnej organizácie Roky dôchodcov Slovenska v roku 2015 až 2017 poskytujú vlastne údaje za tieto 3 roky. Ja som v krátkosti v roku 2017, 28. februára sa konala výročná členská schôdza. V apríli sa členovia zúčastnili krížovej cesty ulicami obce. V letnom období sa členov zúčastnil rehabilitačne rekreačných pobytov v kúpeľoch. 1.7. sa traja členovia zúčastnili športových hier seniorov v Senici. 1.8. sa zúčastnili v Kute Skalka v Trenčíne. 21. až 21.8. organizácia pre svojich členov uskutočnila rekreačný pobyt v Piešťanoch v hoteli Allegro. 6.10. sa členovia zúčastnili autobusového zájazdu do Čejkovic a tak ďalej a tak ďalej. Cvičenky neustále pokračujú vo svojej činnosti aktívnym cvičením a členovia sa aktívne podielali na akciách organizovaných obcov, ale aj inými spoločenskými organizáciami. Ďalej to stolnotenisový klub je tradičným organizátorom novoročného turnaja, ďalej turnaja neregistrovaných hráčov. V súčasnosti má stolnotenisový klub 5 aktívnych členov, vymenovaní sú a výsledná tabulka, kde vlastne v roku 2017 sa stolnotenisový klub umiestnil na 3. mieste 5. lige. Narodenia a úmrtia sú vaše. V roku 2017 sa narodilo 19 detí, z toho 10 dievčat a 9 chlapcov. Najviac detí bolo narodených v mesiacoch marec, jún a august, a to po 3 deti a v septembri a oktobri sa nenarodili žiadne deti. Úmrtia. V roku 2017 zomrelo 21 občanov, z toho 13 žien a 8 mužov. Najmladšia zosnula mala 55 rokov, najmladšia zosnula 52, najstaršia zosnula 91, najstarší zosnulí 83 rokov, priemerný vek úmrtia žien 76,77 rokov, priemerný vek úmrtia mužov je 71,38 rokov. V roku 2017 sa konalo 5 sobášov, počet obyvateľov k 31.12.2017 bol 1632 obyvateľov. Ďalej stavebné povolenia, bolo vydaných 8 stavebných povolení, je vydané aké. Rozhodnutia o umiestnení stavby počte 2, kolaudačné rozhodnutia 7, povolenia vodnej stavby, oznámenie o predĺžení platnosti stavebného povolenia, povolenie zmeny stavby pred dokončením, oznámenie vodnej stavby, záväzné stanovisko vyjadrenie stavebného povolenia. Základná škola s materskou školou, čerpala som zo správy o hospodárení školy, ktorú ste vlastne oznámení, takže to budem nejako približovať. Atletický klub Borský Svätý Jur, do novej atletickej sezóny vstúpil medailový umiestnením Dany Štepkovej. Týka halových majstrovstvách Slovenska v chôdzi na 2000 metrov osadila tretie miesto. Sú tu vlastne zaznamenané všetky pre deti, ktorí sa zúčastnili a umiestnili v tomto roku. Správa o činnosti futbalového klubu tiež nebudem približovať. Je tu výsledná tabulka, ako vlastne súťažili žiaci do dospelí a dorast. Miestny spolok Slovenského červeného kríža, taký bohatá činnosť, taký sú aj dobrovoľný hasičský spolok, je toho dosť. Polovné združenie tiež si poskytli údaje za posledné 3 roky. Takže približím krátkosti 2017 rok. Polovné združenie zorganizovalo kultúrnom dome posiedli pre polovnický ples. Polovné združenie malo v roku 2017 41 členov, v mesiaci február sa konala výročná členská schôdza a voľby do orgánov polovného združenia. Je tu vyhľadovaný, ako bol vlastne volený výbor. V apríli sa polovné združenie zúčastnilo vo veľkonočnom období stráženia hrobu. V mesiaci júl polovné združenie zorganizovalo tanečnú zábavu na Tomkov, takisto aj v mesiaci júl. V mesiaci augusta členovia polovného združenia zúčastnili súťažovanie guláša, zabezpečujú prikrmovanie zverí a v mesiacoch november až január organizovalo spoločné polovačky na diviačiu a vážajte zver. Život obci vlastne, s tým si oboznámili, aká bola výstavba, aká kultúrne podiatia sa vlastne konali v obci. A chcela by som dať záznamu do kroniky aj článok, ktorý bol uverejnený v Mezuských zvestiach o pánovi Šefanovi Maďarovi. To je všetko.
vlastne na kreditkartu obce. Som potom len nejaké upresnenie, čo sa týka Juranečky, tam bol vystúpený nie 1. mája, ale na dňoch obce. Tak vám potom upresnenie, že budú vystúpený. Juranečka vystúpený na dňoch obce. Len tam bolo, že 1. mája, takže nejaká nepresnenie tam bola. Toto si tam bolo do vyšlenia. Ďakujem. Dovolím sa navrhnúť prijať uznesenie obecné zastupiteľstvo Borčom Štefan Jurek svaluje zápisy do obecnej kroniky za rok 2017. Dávam hlasovať za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo vždy svaluje odmenu kronikárke obce za zápisy do kroniky raz do roka. Doteraz to vždy bola suma 200 eur. Má niekto nejaký iný návrh? Ak nie, navrhnúť uznesenie obecné zastupiteľstvo v Borskom svetom hore svaluje odmenu kronikárke obce za zápisy do kroniky za rok 2017 vo výške 200 eur ročne. Dávam hlasovať, že za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Je tu žiadosť o pridelenie priestorov pôvodne. V mene DFS Juránek a DFS Juránci vás dovolujeme osloviť do žiadosti o poskytnutie miestnosti alebo tzv. Pôvodných priestorov kultúrneho domu. Nakoľko sa členská základňa ako aj aktivity detského folklórneho súboru Juránek neustále rozširujú a vyžadujú si viac priestoru ako na realizáciu, tak aj na stretnutia pri plánovaní a príprave aktivít. Potreba priestorov pre tieto účely je pre nás dôležitá. Z týchto dôvodov by sme vás radi požiadali o zhodnotenie našej žiadosti. Mali by sme záujem o bývalú klubovňu, ktorá sa nachádza v súteréne kultúrneho domu. Základné vybavenie našej žiadosti vopred ďakujeme za DFS Juránek Zuzana Obernalerová. Zastupiteľstvo by malo schváliť zámer prenajmu týchto nebytových priestorov, ktoré sú vo výmere 69,62 metra štvorcového a nachádzajú sa oproti hotelovni v súteréne. Chcela by som podotknúť, že proste, či vieme, ako vyzerajú tieto priestory. Tak vám som tomto dôležitý, to dneska tiež pozrieť, v akom to stave aj zverajú. Ak je nejaká možnosť, či už iných priestorov, alebo hore, že mali tam tú kanceláriu na nejaké také porady, alebo ak máte nejaký iný návrh, bola to požiadavka na nejaký návštevný poriadok, ten som dodal, poslal som všetkým poslancom aj vlastne zamestnancov obecného úradu, tak ak sa dá nejakým spôsobom výjsť v ústretí, lebo je pravda, že v tej pivnici je to veľké, pokiaľ by tam mal stáť cymbal a že by sa tak chodilo hrávať, asi by to aj pre tie nástroje husle nebolo celkom časné riešenie, tak hľadáme nejakú radu, nejakú pomoc zo strany obecného úradu, ktorý už sa dal. Čiže aj iné priestory, ako vlastne tieto? Áno, na tým stavu, ktorý sme videli, tam sa dá uskladniť materiál, ale už nejaký projekt, takisto by som sa obával, že to... V horné časti tam to vydajú vysuché, čisté, tak či potom tam, lebo videl som, že tam je aj sušička prádu teraz, tak že by tam nebolo treba sušiť rozvešaním, ale že by sa to tam sušilo. Zlovenia s tou sušičkou bolo to rýchlejšie, neviem, sa vám to možno požehli, takže hľadáme riešenie aj na nejakú pomocnú dobu. Čiže vlastne požiadali o konkrétne priestory, takže mohli by sme sa aj na tej pracovnej porade dohodnúť a navrhnúť aj iné priestory. Len treba zmapovať, čo by to obnášalo. Treba určite si myslím, že by to chcelo vybieliť alebo proste nejak zrekonštruovať aj tie priestory. Oni sa aj vypracujú, ale treba asi tam
podľa mňa by to mohla byť tá zadná miestnosť, ktoré... A tam bolo bývalké vzporadie. A akože v prípade možno by sme mohli tú prednú miestnosť využiť tak ako nejakú takú zasadačku, väčšiu, nakoľko do kancelárie sa máme len tak 9-10 ľudia. V prípade, že máme nejaké materiály, už je to tesné. Ja by som navrhoval, ako to tam členovia, ako Gabriel Cimbalička, teda Anička, Cimbalička, že by sa tam ešte na to pozorovali, tam podstatná asi aj akustika, aj nejaký pohľad o zostavení, lebo chodím aj vie na to nasvičujú a ten priestor nie je nejaký potrebný na tie nácviky. No, a ide iba o to, na chvíľočku, ide iba o to, že ak by to bolo tam, kde je to prádlo, tak keď sa človek opria aj do toho cymbalu, aj do kontrabasu, hneď sú tam okná a hneď je tam výtovka. To by asi nedalo. Nie, to by nebolo dobré. To, práve že o tom toto je, že tam to nie je dobré, aký tento najväčší možný priestor, aký nám môžete ponúknuť, ale z tohoto hľadiska, že my cvičíme 2-3 krát týždenne. Aj je to dosť dlho, od večera od 6.00, od 7.00, koľkokrát poťahneme do 10.00, do pol 11.00 a neviem, či by obyvatelia bytovky boli s týmto stotožnení. Preto, aj keď som sa bol dneska ja pozrieť hore, tak tá poslanecká miestnosť, čo je tam, viem, že je tam nábytok, je tam stôl, ale predsa len je to stena, je tam okno, chodba a ďalšie okno. Nikoho by to nerušilo. Ale nie je to malé, ako priestor. Priestorovo to nie je malé. Keď sa pozriete, tak aj keď hráme, tak hráme tuto v tomto trojuholníku. Ten trojuholník nech má 3x3 metre. Tamto miestnosť má koľko? To neberal som to. No, ja myslím, že tak 2,5 na 4. To tam sa dáme aj keby čo. Najúžšie bola tá spodná, ale tam je problém s tým, že neviem, jak to tam vypadá cez zimu. Tak možno, kedy si aj pomáš. No cez zimu je tam len taký menší radiátor, tá miestnosť je dosť veľká. Ja si myslím, že na to, keby sa tam cvičilo, ako v pohode. Ale akože na to, aby tam niekto hral, alebo niečo také, si myslím, že je chladná. Tak ide o to, že skôr ten nástroj tam nemôže zostať. Ono zahrali aj vonku, ale ten nástroj tam nemôže zostať. Aby tam boli uskladnené, jak sme si mysleli, lebo zase ten cymbal stále nosí hore dole držení, povie čo. A tá je dosť veľká na to, že tam sme vlastne aj všetky tie rekvizity, čo máme a prípadne, keď pripravujeme nejakú akciu, či už pre nejakú zábavu, alebo že tam teda rada mi v tom polové risky a výstupové také veci robíme. Ale hlavne to uskladnenie, ktoré stále nosíme, tieto veci. A vlastne cvičí sa, cymbalka cvičí u operu a tam vlastne tí susedné teškuráci sa dá povedať, že zatiaľ to tolerujú, ale ne to. A jedný aj druhý, no. Taká otázka času, no. Je to otázka času. No hej, ja len preto chcem tak ako podotknúť, že či to nie je malá miestnosť. Dobre, viem, že my sme to prešli a potom po nejakej vzájomnej dohode sme sa rozhodli, čo sa dá. Mňa určite by bola najlepšia, ale keby sa tam dalo nejak riešiť teda to kúrenie alebo čo. Však podľa mňa, keby tam bola ešte kúrenie, tak odkos by tam nebola, či? Bola by aj tak. Určite tam buď musí byť nejaká omietka, nejaká taká špeciálna, ktorá je proti vlhkosti, niečo určite tam tak musí byť. Tak musí vlhko stačiť tak, áno? Lebo to sú super, tie priestory sú vlhké. My tu aj očerpávame vodu, ktorá odtieká, čiže a tam ste si určite všimli, že na tej nie vonkajšej stene, ale skorej na tej vnútornej, že tam tá vlhkosť vystupuje. Ale na také uskladnenie tých rekvizít na to, aby sme tam iné čo robili. A niečo. Ale prečo mi veľkú to nie je určite. Dobre, takže môžeme si asi tak dohodnúť, že proste na tej pracovnej porade by sme úplne konkrétne sa už dohodli. Je tam aj časový priestor na to, aby sa pozreli tieto miestnosti a že by sme sa už potom konkrétne dohodli. Zatiaľ teda by sme toto nezatvárali. Drobne úplne ako vymalované vypraktácie, to vyčistí to, že to dokážeme. To si spravíme sami. Ale nemáme konkrétnu miestnosť, že to ešte nie je výpadové.
sa organizácia, viete, my nepravili by peniaze. Že by sme tu, nežijeme do tých skupiny, kde máme nejaký profit z toho. Sú to deti? Tak to je za prijatie tohto uznesenia, ktoré sme na konceptu a pána kontrolóra chce za predbežnú cenu dáme tých 10 eur. Áno? Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Dobre. By sa s tým dalo niečo vymyslieť na to odporúčenie.
Dobre, no, dobre. Dobre, samozrejme. V predchádzajúcom mesiaci sme mulčovali oproti bytovému domu číslo 753 a mali sme mimoriadne vývoz komunálneho odpadu v Katovej oblasti. 11.3. bola guláš party. I keď boli guláše i alkoholi, mali sme 13 družstiev, 3 družstva sa ospravedlnili z dôvodu nevyhovujúceho termínu. 15.8. sme odoslali na úrad vlády na kontrolu spracované verejné obstarávanie a návrh zmluvy o dielo na projekt multifunkčné ihrisko. O 17. hodine tento deň bolo stretnutie poslancov a spracovateľa územného plánu. V 34. týždni bol mimoriadny vývoz komunálneho odpadu aj na Dolných Baloch. 28. poslankyňa Uhrová vyúčtovala dotáciu Trnavského samosprávneho kraja vo vyššie 500 eur, ktorou sme pokryli náklady na bežeckú súťaž s Jurským parkom. Zakúpili sme poháre pre dospelých a medaily pre deti. V mesiaci august sme objednali materiál a do 5.9. vyúčtovali dotáciu na dobrovoľný hasičský zbor obce vo vyššie 5000 eur. Ďalej sme riešili zvýšené množstvo osí pri bytovom dome číslo 753 a roj s pršňou v Katovej osade. Dokončili sme druhú etapu monitorovacieho systému, bolo namontovaných ďalších 6 kamier, dielo bolo odovzdané 30.8. Boli sme vyzvaní ministerstvom životného prostredia na doplnenie niektorých dokladov k žiadosti o zberný dvor Dvorský svätý Jur. 5.9. sme robili výberové konanie na multifunkčné ihrisko, kde vyhrala firma Sport Service SRO Diakova 111. Vo výberovej komisii boli Ľubica Uhrová, Branislav Baláš a inžinierka Kondesová. 3.9. som bola privítať prváčikov v škole. Do prvej triedy malo nastúpiť 22 detí. Za obec bolo malým žiakom venovaná kniha. 10.9. bolo členie k voľbám starostov a zapisovateľov volebných komisí. 23.8. bola spôsobená škoda, boli rozbité rezervné zrkadlá pri kaponke svätého Vendelina. Poistnú udalosť sme hlásili poisťovni a polícii. Išlo o veľmi pevné svietidla talianskej výroby, čiže musela byť vynaložená veľká sila, aby boli tieto svetlá zničené. Cena jedného svietidla v roku 2011, keď boli montované, bolo 244 eur. A takisto chcem poslancov oznámiť, že sme kúpili novú pračku a sušičku pre potreby kultúrneho domu. Prerobila sa elektrina, nakoľko v zadnom trakte nebol dostatočný počet zásuviek. Upozorňujeme, že od 17.9. do 30.9. bude možné zasielať požiadavky a pripomienky obecných úradov a občanov na úpravu súčasne platných cestovných poriadkov, do ktorých dopravca po zverejnení železničných cestovných poriadkov zohľadní časové posuny vlakov a podľa možnosti zosúladí prestupy na jednotlivých prestupových uzloch. Zavedenie nového spoja je možné realizovať len v prípade, že sa zástupcovia jednotlivých obcí na základe vzájomného rokovania dohodnú a budú na novozavedenom spoji po odsúhlasení Trnavským samosprávnym krajom uhrádzať vzniknutú stratu, prípadne jej časť spolufinancovania. Zároveň si vás dovolujeme upozorniť, že ďalšie zmeny cestovných poriadkov počas ich platnosti sú plánované v termíne apríl a september. A prosíme občanov, aby svoje požiadavky a pripomienky adresovali na obecný úrad kvôli prehľadu týchto požiadaviek, lebo potom sa robí stretnutie na Trnavskom samosprávnom kraji, kde potom môžeme obhájiť niektoré veci, ktoré občania navrhnú. Je celku dobré, že keď aj majú nejaký zámer, alebo je to nejaké lepšie riešenie, nech kľudne tento zámer napíšu a urobí sa aj nový návrh. Zdalo sa mi, že akože tie spoločnosti, tuto ide konkrétne o Aridu a Trnavský samosprávny kraj, proste pokiaľ je dostatočný počet cestujúcich, pristupujú aj k návrhom občanov.
Proste ale oče cestujúci by nemal klesnúť od 9. Teraz sme boli svedkami aj toho, že Slovak Lines robil nové cestovné poriadky, ktoré teda zamiešali karty mnohým občanom. Oni sa možno snažili, aby tieto svoje prispôsobiť, ale je to vlastne také dočasné riešenie do 9. decembra. Čiže aj túto, keď sa občan na nás obráti, alebo dávame kartičky, sú aj v obchodoch na pošte, aby akékoľvek pripomienky na Slovak Lines, na túto integrovanú dopravu, aby písali, alebo ak nemajú nejaké možnosť prístupu počítačov, tak kľudne to urobíme aj za nich. Žiadosti, ktoré som poslala vám poslanci, tak budeme riešiť na pracovnej porade. Navrhujem, aby ste si nejak tak ten termín pracovnej porady, ktorý som navrhla, do 24. som zistila, že teda mnohí už máte nejaké pracovné povinnosti. Aby ste navrhli teda nejaký termín, aby sme sa zosúvali riešiť. Toľko z programu a týmto otváram diskusiu. Za mňa ten termín znamená 26. stredu. 26. Vlastne to už sa podobne. Viete čo, dohodneme sa o tom. A aby som nezabudla, mám tu aj svietidla, ktoré budeme montovať v tej IDVčky, tak sú tu tri druhy, tak by som poprosila potom poslancov, aby sa na ne pozreli a teda vybrali tie, ktoré sa tam pomiešli. Takže nezachytil som informáciu ohľadne kanalizácie obce, že či sme nejakú, či mám nejakú novú informáciu v tomto smere? Nie, novú informáciu nemám. Ja som z tej našej pracovnej porady vyrozumela, že poslanci sa obávajú nejakého riešenia, napojenia na Moravský svätý Ján. Chcela som zájsť za starostom z Moravského svätého Jána, aby nám ozrejnil problematiku pri obchode a kostole v Sekuliach, aký je tam problém a čo by sa s tým dalo robiť. Aby sme v budúcnosti neboli nejak osočovaní, že proste naše slašky idú cez obec Sekule. A že to nie je v poriadku. Tam sme mali pri nejaké cenové ponuky, ktoré sme mali potom nejako prehodne, prehodnotiť, ale aby sme porovnali poznateľné. Tam sme čakali nejaký výsup z tohoto. A tohoto napojenia na Moravský svätý Ján, neviem, možno to padlo, ale ja som bol v tom, že teda ideme týmto touto cestou. Alebo potom prehodnotia sa tie 3 cenové ponuky tak aby sme ich veľmi vedeli, lebo to bolo 250 tisíc a 3 milióny. Áno, však samozrejme, na to sme robili na pracovnej porade, ale tam sme nejaké stanovisko nezaujali konkrétne. Takže sú tu 3 cenové ponuky, také bolo riešenie, ale z časového dôvodu som sa ďalej nedostala. Myslím, že aj zápisnica mala byť nejakým spôsobom spracovaná, tak musíme aj spolupráci s Máriou, ja mám nejaké podpory, čo som si poznačil, tak musíme dať do zápisnice, aby sme vedeli konkrétne, o čom je správne. Ďalej som sa chcel pýtať, čo sa týka požiadavky na políciu, či sme dostali nejakú spadnú odpoveď v tom, že sa nám tu sem tam prevezú a dohľad nám... Vyzvali sme políciu, ale doteraz žiadna nejaká odpoveď nedošla. Napísali sme dnes. Ďakujem, keď nikto nemá nič do diskusie. No, sú tam práce, je tam ukončená voda, je tam aj prekladka plynu. Za ten čas trošku máme zdržanie, už sme podpísali novú zmluvu, lebo vypršala dvojročná lehota s plynárňami, tak sme podpisovali novú zmluvu na ďalšie obdobie, dokedy bude kolaborácia. Teraz sa tam ide montovať verejné osvetlenie a to som, jak som vám povedala, mám tu 3 svietidlá, ktoré si môžete pozrieť a môžete rozhodnúť, ktoré tam umiestnime.
s pánom Bakajom, nakoľko on bol posledný týždeň augustovi na dovolenke, tak sme sa dohodli na termíne teraz v stredu, ktorá príde. Áno, na tú termíne sme sa dohodli. Potom to není transparentné, podľa mňa. No to je
sa. Thank you.
tam je servis a údržba, to som povedala, že to veľmi často sa opakujú faktúry servis a údržba a mne to príde, že tie posačky sú viac v servise, jak robia. No, viete čo, že môžete vedieť, že tie posačky robia práve z toho vnitru, chodíme tam, že nám to tam za tie 4-5 hodín upravia, ale musíme to mať 4-5 týždňov, niekde mimo. Potom už je aj posledne posunuté, takže preto tak chodíme a ja skutočne mám garantie, že tam chodia aj tá streta, máme s Belou, ty tiež by mohol chodiť tam, ja už do Senice alebo do Malacie. Dobre, ale prevoz posačky je 98 eur, ešte neviem, čo tej posačke už zaplatíme len za prevoz to eur. Pretože viete co, do tej posačky, akože sa celok až tak ľahko nedostane, kde je to špeciálny zdroj, a okrem toho ste spomínali, že nejaký miestny, akože... Bežné autoservisy treba, by to vedeli opraviť nejaké, keď to je mimo záruky už. Ale to oni nemajú náhradné dieľy na tieto... Však si objednajú cez internet, čo si objednajú na veľmi nebezpečné, už to je objekt,
tam ľudia chodia tejto aktivite zúvažu. Spojiť sa zo starostkou, to si kúlo. Ale ona ešte nepomôže, lebo tam sú súkromné pozemky. Tak vysporiadá to, postupne. Ďakujem všetkým za účasť na dnešnom zasadnutí, ďakujem za podnetné návrhy, budeme sa nimi zaoberať, poprosím poslancov, aby mi povedali. Občanom ďakujem za účasť, prajem príjemný večer a poslancov poprosím, aby sme sa dohodli na termíne pracovnej porady.